Dámy a páni, pozdravujeme do Čieha na Slovensku. Klinti Švarcov, prosím pekne. Takto to vyzerá, keď nie je pripravený človek. Potom to musí odmontovávať na poslednú chvíľu. Peťko, čo si to zase urobil? Tak idú na plavbu z Norwegian Sky, prosím pekne. Hi, how are you? You don't wanna be on the camera. That's okay. Takže Peťko sa snaží a označujeme kufríky a idú na Norwegian Sky. Takže budem vás vítať o 4 dní, že? Áno, vyzerá to tak. Snáď. Kelinko, ako? Pripravený? Dobre. Všetko dobre? Tak je dobre. Peter, zamávaný, prosím ťa, lebo vyzeráš taký nešťastný. Dobre, takže pozdravím do Čiech na Slovensko. Držte sa, príjemnú plavbu, ahojte. Ďakujeme.